Posloucháte podcast Biznisnáře, já jsem Daniela a vedle mě je Lucie. Společně rozkrýváme tajemství českých podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. Naším dnešním hostem je Gevorg Ajrumian. Já tě zdravím, ahoj. Ďakujem pekne za privítanie. Ahoj Georgu, taky tě vítám. Já o tobě prozradím, že jsi advokát a zároveň jsi majitelem sítě barbershopů. Máš rád oba dva světy a právě to, jak je v každém úplně jiné prostředí, tak to tě baví. A zároveň vím, že si podplíš na kvalitu ve všech těch službách, které vlastně v obou dvou firmách přinášíte a že jsi zároveň noční sova. No. To všechno probereme. A že se hodně věnuješ seberozvoji. Tak to je takový základ, jak bychom tě chtěli představit. A zároveň, než vlastně začal tenhle ten podcast, tak jsme se dostali k tomu tvému jménu. A my jsme vlastně chtěli poradit, jak se správně čte, protože sice jsi členem boardu už asi rok a půl, možná 2, ale nebyli jsme si úplně jisté. Tak prosím tě, jak se to správně čte, protože se to píše A, tvrdé I, R, U, M, tvrdé I, A, N. No, vyslovuje sa to, že Ajrumian, ale po správnosti by tam malo byť ešte H, čiže malo by to byť, že Hajrumian, ale keďže v ruštine není, ako v azbuke není H, tak to odstranili a som sa na základnej škole z tých posledných radov dostal do prvých, ako čo sa týka. Že zrazu som už nebol H, ktorého akože vyvolávali, ale zrazu okay. A. A tam vzniklo aj také, že nevedeli to prečítať, tak na vysokej škole to nevedeli prečítať a hovorili, že A, Y a potom jedna vyučujúca, že je to pán Ironman? Je to pán Ironman? A ja, že áno, môžete mi hovoriť Gevorg. Ironman, to je vlastně fajn. A prosím tě, z jakého to tedy je jazyka? A tak, z jakého to je jazyka? Tak ja mám takú skratku, že ja som, že Armen, žijúci na Slovensku, študoval na bulharskej škole a síce to teraz nepopulárne, ale mám ruské občianstvo. Ale aj arménske teda. No a mám manželku Slovenku, takže také akože 5 kombo. A s biznesem míříš kam? A som Čechá, presne tak. S biznisem, tak tá advokácia je long story. V podstate je to veľmi náročná vec. Ja to prirovnávam k chirurgii, lebo není asi jedno, že či dostane váš klient 5 alebo 15 rokov basu, hej, že ako, áno, nezabijete ho, ale zoberete mu tak 10 rokov života aj nesprávnou obhajobou. Takže je to veľmi náročné a naproti tomu úplný kontrast je barbershopy, ktoré prirovnávam k zmrzline, že vlastne si objednáte kopček zmrzliny, zaplatíte, ochutnáte, máte hneď eufóriu z toho a pri zmrzline asi po 5 minútach, ale pri barbershope po hodine odchádzate šťastný. Hej, že čo v advokácii možno tak po 10 rokoch, aj to je neisté, že či ten výsledok, ktorý doručíme v nejakom súdnom spore, my sa špecializujeme na súdne spory, že či vás uspokojí po 10 rokoch. Jak se to vůbec stane, že právník, což předpokládám, že bylo dřív, ano. Se stane zároveň majitelem barbershopu? Ono je to také zaujímavé v tom, že ten sieť barbershopov, ktorú ja vlastním so svojimi spoločníky, tak je prvá. A založil to Čech. Takže vlastne ako keby, že... Ešte přidáme něco do těch střívků. Že založil to Čech, operný spevák a pritom aj akože barber, kaderník. Asi v 2016 som ja prvýkrát navštívil ten salón a to tak, že mám kamaráta, ktorý má v ten istý deň narodeniny ako ja. A na Facebooku dal, že mal fantastický zážitok v barbershope, čo som nevedel, čo je barbershop a opisoval to tam, ako to je fantastické na tom Facebooku a ja, že poviem, má narodeniny, tak si to objednám hneď na tú najvyššiu službu, stalo to asi 70 € a v tejto robil ten Čech, ten Martin Pešek, ten master barber, len tú službu, lebo to bolo, že fullex, bolo to holenie britvou, proste ja som vždy chcel sa nechať oholiť britvou, ani nikto nerobili. Sme boli radi, že nás vôbec nejaké kaderničky ostrihali niekedy ako chlapov. Ako som tam došiel a on mi tú službu poskytol tak, že ja som si sadol a on sa opýtal, že ako chceš byť ostrihaný a ja, že nechám to na vás. A on ma ostrihal prvýkrát v živote tak, ako som chcel, bez toho, aby som to vyslovil. Že vyslovne, že ten výsledok toho, ako ma tá oholenie bola samé nový zážitok pre mňa, takže som mal pocit, že ma zrazilo auto a padol som na zem na betón, hej, že tak som bol akože oholený, ale ten strih bol, že wow, toto som chcel 25 rokov a ani to neurobil, ani musel som to povedať. Lebo tam platí geometria hlavy, proste ako ti rastie ten vlás a tieto veci, ako máš hustotu, ako sa mu to strihá, tak to všetko to má vplyv. Čo ti kadernička neurobil, lebo ona má iné technológie, iné techniky, postupy, inak pracuje so strojčekom, nerobí tie krátke strihy a tak ďalej, takže
Ja som prišiel do salóna, kde som zaplatil 70 eur za 6-eurového strihu, hej, že som skočil na 70-eurový strih a potom som tam ostal to nekonečná v podstatě. A to, jak jsi řekl, fajn, hlava dobrá, to chci mít jako nejenom ve svém životě, ale i ve svém biznesovém portfoliu. Ono to bolo tak, že vieš, že jak tam sedíš na tom kresle a sleduješ, jak sa to tam všetko deje, hovoríš si, že a hlavne tam bol jediný a čakalo sa mesiac a pol. Takže vlastne ostrihal ma a keď som chcel znova, tak som si musel počkať na mesiac. Dobre sa brali termíny. A po takom roku a mu asi hovorím, že počujete, že ja mám taký dobrý priestor, že poďme to tam urobiť spolu. A odmietli ma. Vtedy ma odmietli. Normálne, že odmietli, zlakli sa, povedali si, že svoje know-how si chcú ponechať a tak ďalej. Stále som tam chodil, stále som zastrieľal. Ale jak som tam sedel a furt som rozmýšľal nad tým, že toto by som vedel urobiť, tam by som to vedel otvoriť, toto. A videl som, ak sa to celé akože funguje, začala mu sa vytvárať nová konkurencia. Samozrejme, že tí prví, ktorí s ním boli, odišli, to je ten najväčší konkurent. Založili si. Áno, založili si. A začalo to mať nejaké problémy. A jedného dňa mi volá tento môj barber, že pána Gevorgu, lebo on mi tak hovorí, že musíte ma zachrániť pred mojimi spoločníkmi. A ja taký, že to bola moja príležitosť, konečne. To mám rád. že všetko, čo som vždy dosiahol, bol trpezlivosťou, konečne tá chvíľa. Tak som sa spojil s jedným ďalším mojim spoločníkom a za 2 mesiace sme to celé odkúpili. Wow. Čo sa oni nevedeli medzi sebou dohodnúť, že ani na odpredaji auta, ktoré už nemalo žiadnu hodnotu, tak ja som vyriešil za 5 minút na obede, lebo tam nebola žiadna emócia, nebol tam žiadny negativizmus, tam je spojený. Sme si takto sadli, ak tu vy sedíte. A ja som podľa nejakú ponuku, oni to prijali, ja som bol úplne v šoku. Čakal si vyjednávanie. Čakal som vyjednávanie, bol to ešte také, že ja som asi vás podal veľa. Ale cena bola 3-násobne vyššia, ja som dal akože o 3-násobne nižšiu a mohol som ešte nižšiu. A potom hovorím, mal som povedať menej, Za 5 minút sme to ukončili. Takže takhle to bylo. A toho úžasného kolegu ste si nechali dočasť. Áno, to bola jediná vec. Podmienka bola, že odkúpime to, ale on zostane s nami, lebo ja ho vnímam ako master barbera, tak ho aj nazývam. A on je v tom dobrý, že vieš, že nie každý futbalista je dobrý tréner a nie každý tréner je dobrý futbalista. On je oboje. On dokáže naučiť, ale aj perfektne strihať. Takže chceš takého človeka, chceš takým človekom spolupracovať, to radosť proste robíš človekom, ktorý ti vie vyučiť od nuly kohokoľvek. A dělá to, věnuje se teď víc tomu, že učí nové barbery? Práve teraz s ním riešime takú ako keby, že transformáciu, že by sa mohol pretransformovať viac na toho lektora, ako na toho barbera, len to si vyžaduje nejakú metodiku. Lebo totižto predmet podnikania neexistuje barbershop. To je, že pánske, dámske, detské kaderníctvo. To je okay. Takže neexistuje žiadna certifikácia na barbershop. Všetci prechádzajú kadernickými skúškami. A tak jsi právník, tak to môžeš zařídiť. No, to je ako zložitý proces, ale áno, ako predmet podnikania to vieme v rámci živnostenského oprávnenia nejakým spôsobom vyriešiť, ale to, čo teraz sa, akože aby si dostal to živnostenské oprávnenie, sú skúšky pre kaderníkov. To znamená, že dlhé vlasy, ktoré my nerobíme. Koloristika a tak ďalej. To všetko tam je a to nemá nič spoločné s barbershopom, lebo barbershop je v podstate, my máme štatistiku, máme vlastne rezervačný systém, že 50% sú strihy a 25% je kombo. To je akože strih a brada. A že to ostatné je akože nejaký balast. A je ve zkouškách na kadeřníka holení břitvou? Myslím si, že nie. Úprimne. Vieš, úprimne to nikto nevie. A máte lekárničku? No ja to samozrejme to musím mať. Ale že aj keď sa bavíme o holení, ja som bol teraz, akorát včera som bol na jedného barbera, aby ma oholil. Je to Talian, striha od svojich 12, bude mať skoro asi 45. Striha 80% svojho života. A on perfektne robí s tou britvou. Ale holiť chodí sa k nám do barbershopu podľa štatistiky niekto 3-krát a som to ja. Takže reálne tú britvu potrebuješ iba na ako kontúry, ale na reálne holenie, ako my to naučíme. Ale oni to nemajú na tom skúšať. Ja chodím potom k barberom, aby ma holili raz do týždňa. Figurant. Lebo ja chodím raz do týždňa a podľa štatistiky som jediný, ktorý sa necháva holiť na hladko. Wow. OK, práce s břitvou, no někdo to má od mala, že jo. Trénuje. A prosím 12 let, jak si slyšel. Ano. A prosím tě... Môj otec bol barber. Takže on... Tvoj? Ne, toho Taliana. On prišiel je do ze školy. Sicílie? Nie, je niekde okolo Benátok. Ja som sa vrátil zo Sicílie v nedelu. Nedošli až a povedal, že ne, že je okolo Benátok. Okay. Ale že on prišiel zo školy, odložil tašku a otec mu dal do ruky nástroje a strihal. Hezky.
Jeho syn ešte strihá. A prosím tě, jak funguje ten výcvik těch českých barberů, jak to, nebo slovenských, promiň, No, přijou ze školy odloží. Ne, jako takto, že... už přeučujete ty kadeřníky, anebo... My môžeme naučiť kohokoľvek. Je to... Od nuly. Najlepší sú akože barmani, lebo majú vydrž stať na nohách. Lebo ty stojí na nohách. To je základní předpoklad. Akože, takto, že osvedčilo sa nám barmani, že prostě, že majú poprvé ten komunikáciu s klientom, sú zvyknutí. To jsem se chtěla zeptat, jak moc musí mluvit s těma lidma. Takže dobře, no tak. Ty si nájdeš barbera, ktorým chceš kecať a ktorým nechceš kecať. Ale fakticky tí barmani tým, že majú tú výdrž na nohách stať, jeden predpoklad majú za sebou, komunikáciu majú za sebou, to proste musí byť, tam tá asertivita, tieto veci s tým spojené a my potom od nuly ich naučíme všetko. Lebo to je akože zručnosť manuál. Áno, keď vystriháš 300-400 hlav, tak sa naučíš aj ty strihať. Otázka je, či ale potom si vieš poradiť napríklad, jak sa stalo s tým Manuelom, tým Talianom. Ja som takto sedel, on mal vedľa mňa kreslo, prišiel pán, chalan v mojom veku a takto mal dlhé vlasy biele. No aj, že šedé, riedke. Sadol si a povedal, že oholiť. A ja tak kúkam, si, že ako mám to, že tu že ho neoholí, lebo ešte nejaké sťažnosti budú na, vieš, akože na Google Maps, že recenzia. A ten Manuel hovorí, a to je Talian, nevie po slovensky. Hovorí mu, že pane, že ostrihám vás a keď sa nám to nebude páčiť, oholím vám to. Ostrihal ho tak, že mne sa páčilo, akože fakt pekne ostrihal, urobil krátke, urobil cestičku, všetko tieto veci a ten typek, že ja som si nevedel predstaviť, že takto by som mohol vyzerať. Ale pritom, keby ho posluchol a oholil ho, tak určite nebol spokojný. Nebol by spokojný, lebo on asi pol roka trvalo, kým narastli tie vlasy, alebo rok. A myslel si, že tým to akože zachráni. Takže umenie toho barbera je ostrihať ťa tak, aby to tvoja hlava vlastne ako keby že zniesla. A potom druhá vec je, to si málo kto uvedomuje, že keď prídem domov a umyjem sa, mal by som to vedieť zopakovať. Aspoň sa priblíži tomu účesu. Lebo on ťa tam nastavuje, to nezistíš. A potom prídeš domov, umieš si hlavu a že tu mi niečo vycnieva, túto niečo a neviem to už urobiť. Takže skutočný barber ťa ostriha tak, že doma to vieš zopakovať. Na takej akože easy úrovni. OK. Jak hledáte tyhle ty lidi? Veľmi ťažko. Akože ja keď chcem akože odštartovať Prahu, tak neviem, kde tých ľudí budem hľadať, lebo je problém vôbec s ľuďmi. Už ani Ukrajinci nestačia. Že vlastne v takýchto mestách, ako je Praha, Bratislava, dokonca v Košiciach máme problém. Čo by si povedal, že Košice, akože, že ľudia tam hľadujú? Nehľadujú, respektíve nepotrebujú to dobre zarábať, ako zarábajú barbery. Hele, a když říkáš barber, tak vždycky používáš vlastně mužský rod. Ale to je... Musí to být muž? No, keď začali barbershopy, tak ženám bol zákaz vstupu. Normálne do barbershopu. To prvého barbershopu, ktorý bol, tento, čo sme my akože odkúpili, on je na Hraničnej, ja som nechápal, prečo tie matky stoja vonku. Až potom som si všimol, že tam bol normálne zákaz vstupu ženám. A prišli matky, pustili chalanov, akože deti do barbershopu, vonku čakali zime. Pane Bože. Akože, že úplne, že a teď som ešte nebol majiteľ toho celého, takže úplná diskriminácia po právnej stránke. Že hneď prehrali. A potom zistili, že vlastne nemajú koho zamestnať, tak išli za kaderničkami, ktoré už napríklad nechceli robiť koloristiku a tak ďalej. A zmenili ich, kaderničky zmeniť na barberov je veľmi jednoduché. Hej. Zmeníte trošku technológiu, postupy a tak ďalej. A už keď tam boli ženy, ktoré strihali, tak už ste nemohli tvrdiť, že nemôžu iné ženy tam vstúpiť. Tak už začali akože vstupovať aj normálne ženy, že čakali teda ako v tomto. A potom sme zistili, že vlastne niektorí chlapi sa chcú nechať len ženami strihať. On nechce proste, aby iný chlap mu tam funial, keď ho tam akože blízko tváre a tak ďalej. Takže zrazu už to nebol segment len mužský, ale barberka. Ja neviem, či to je vôbec písomné slovo. Hej, akože mal by, že barbier. Je to ako Barbie. No akože ne, že spísomne mal by, že barbier. A to bys mohl Barber a Barbie. No, tak nie. Takže sú klienti, ktorí chcú len ženy, sú klienti, ktorí chcú chlapov, lebo sa chcú len o mužských veciach alebo babách baviť. Bez bab. Ale zase sú chlapi, ktorí si chcú užiť ten dotyk tej ženy, lebo to je asi možno jediný dotyk, alebo je to pre nich relaxačný akože dotyk, lebo masujeme hlavu a tak ďalej, že má to akože, nie je to len strih. OK. A co to všechno teda? Ďakujem za otázku, to bola stejná. No, čom je rozdiel medzi súčasnými barbershopmi a holictvím, ktoré vždy existovalo, to nie je žiadna novinka, je, že v holictve poprvé deti nechceli strihať. Deti sa ťažko strihajú. Po druhé, vás ostrihali alebo oholili, ale tá služba sa je suchý strih, sa tomu hovorí. To znamená, že vám neumývajú vlasy. Nemajú tam umývadlo, neumývajú to proste tie vlasy. A vy odchádzate ako keby, že
áno, ostrihaný, ale stále máte na sebe nejaké vlasy. Na barbershope by ste mali odísť tak, že nemáte žiadne vlasy na sebe. To znamená, že naša procedúra začína tak, že klient si sadne, barber sa ho opýta, že aký strih by chcel a keď mu dôveruje, tak presne vie, povie, že letný, tak urobí letný podľa tej geometrie hlavy, vlasov, ako sa točia a tak ďalej a hustoty. Ostrihá ho, potom mu umie vlasy, vlastne celú hlavu, bradu, ak je potrebné, urobí masáž hlavy, takže to už nejakých 30-45 minút prešlo, potom mu to vysuší, urobí styling a očistí komplet klienta, tak aby na ňom neboli žiadne vlasy. Čo je služba od 45 minút do hodiny. Zatiaľ, čo holiča to dokážu vybaviť za 15 minút, hej, akože jedným strojčekom, jedným strihom, bez použitia nožničiek a tak ďalej. Máte i nějaký stylový třeba interiér nebo občerstvení nebo něco, co tam je ještě navíc, co bych tam čekala? Poprvé drinky. Takto, že väčšinou bývala nejaká whisky. A to bolo to aj to, čo ma zaujalo, že vlastne prídeš tam a vlastne ti hneď ponúknú, že dáš si pohár vína, dáš si nejakým kolu alebo čokoľvek, niekto chce whisky, dá si whisky, hej. Je to ako keby v cene služby a interiér momentálne ideme redizajnovať úplne na niečo nové. Chcem priniesť nový trend v tom, lebo tie interiéry sú veľmi kľúčové v tom, aké máš umývadlo napríklad. Či umývaš hlavu dopredu alebo dozadu. Niekto, napríklad niektorí chlapi majú make-up a nechcú, aby boli umývaní dopredu hlavou, lebo im to zotrie ten drahý make-up. Ja nevyznám sa v tom, ale už vieme, že aj takéto služby boli, tak tedy ho otočíte, umiete mu tú hlavu, ale nie každý umývadlo to dovoluje. Nie je správna výška akože tej pracovnej dosky a tak ďalej, že stolička môže byť dostatočne veľká, že ho neviete dať nižšie. Má to proste veľa aspektov. Wow. Kdo je takovej vlastne nejčastější klient barbershopu? V našej sieti Gentleman's World sú to chlapi od 25 do 45, to je taká akože 50%, potom je tam nejakých 25% od 45 do 65 a deti. Akože fakt deti, lebo ja som nevedel a potom som si potom pozrel štatistiku a máme 100 detí mesačne. Čo je asi 10% strihov, hej, že myslel som si, že tak zopár detí chodí s nejakými rodičmi, ale 100 detí je dosť. Dělal jsi nějaký průzkum, protože jsi zmiňoval, že chcete do Prahy, že nevíš, jak budete hledat lidi. A jak vůbec jsou Češi naladěni na tyhle ty služby? Jeden člen z boardu, Štepán, on bol u mňa v Bratislave, si to odskúšal, lebo je z Brna. Ja som chcel v Brne to štartovať najprv, preto som aj do boardu vlastne nastúpil, lebo som to vnímal ako dobrú príležitosť získať informácie o trhu. Aj o tých klientov samých chlapov. No, tak nie každý chlap je náš klient, ale ty sa zistieť o správaní Čechov. No tak Češi sú absolútne iní. V správaní, nákupnom správaní. Iní ako Slováci. V čem? No tak sú sa senzitívni na cenu. Napríklad slovenské správanie je také, že mám posledných 50 €, dobre, kúpim si nejaké nové tričko a poďme sa ostrihať. Aby som vyzeral dobre. No, v Čechách asi ten chlap zváži, no tak mám 50 €, povedzme, OK, no ten strih urobí manželka doma, alebo nejaká kamarátka, alebo nejaká sestra, niekto proste doma to urobí, ušetrím peniaze a niečo mi ostane na hospodu a neviem čo a proste tak ďalej. Hej, ale tam tí ľudia chcú sa nejakým spôsobom prezentovať vizuálne. Takže naše ceny sú v Bratislave drahšie ako Praha. Čo Praha je oveľa väčšie mesto, oveľa bohatšie mesto by som povedal, ako keby, že ale proste nákupné správanie Čechov sú veľa šetrnejšie. Je prostě jiné. My se tady bavíme vlastně pořád o barbe. Že ten Štepán teda bol v Bratislave. Ano. Na nešťastie nemohli s tomu Manuelovi, išiel k inému, máme takého paja, on je Srb a striha si 35 rokov alebo tak nejak. Mal vlastný barbershop, kaderníctvo v Srbsku. No a bol ohúrený. Pritom chodí do barbershopu v Brne. Cože byl? Ohúrený. To znamená, že... Ohromený. Áno, ohromený. Okay. Že budu překlad. Áno, že bol v Brne a chodí stále k barberovi, ale tú službu, ktorú dostal u nás, povedal, že on to chce znova, že radšej znova príde do Bratislavy, že si to odskúšať a znova akože celé tam odsedieť, alebo mal z toho v podstate zážitek. Áno. Ale napriek tomu chodí do Brna k nejakému barberovi, áno, otázka je, čo ten barber robí. Určite ho striha pekne. Ale strih je ako keby, že za čím som prišiel, aby ma niekto kvalitne ostrihal. Ale chcem ten zážitok mať príjemný. Ja som bol v konkurenčnom barbershope, dostal som tam COVID. Gratulujeme. Zdarma? Neviem, pretože ten deň som akože dostal COVID. Bol som tam na prieskume, že či ho odkúpime. No bol to hroza. Proste
personál sa vôbec medzi sebou nerozprával. Atmosféra bola brutálne dusná. Nemali tam umývadla, čiže ma museli brať niekam ďalej, aby ma umýli na takých kresielkách. Celý čas ma furt točil na tom kresle, lebo mal malé zrkadlo a nevidel ma. Mal zlé svetlo. Na ten pracovnej doske mal nejakú trávu, normálne takú ako nejakú umelú trávu, do ktorej mal akože tie veci zapichnuté, tie svoje nástroje. Ostrihal ma pekne. Ale ten zážitok bol tak hrozný. Tak že ste to nekoupili. Že ešte aj cena bola nejaká divná, lebo malo to byť 20 a zase bol 22. Ja som chcel teraz utekať proste. Takže nie je to o tom, že ma len kvalitne niekto ostriha, ale ten pôžitok z toho strihania musím doručiť. No a jak to zařídíš, aby vlastně ten prožitek, ta služba v téhleté mimořádné kvalitě byla pořád? Protože... To nastavuje ten master barber. Tým, jak ten master barber vlastne, ten Martin Pešek, on bol aj v Anglicku. V Anglicku je taká špeciálna škola. To, keď ju absolvujete, stojí asi 7 000 libier, tak ste top. Že to fakt je náročné to je. A on odtiaľ zobral niektoré tie metódy a on je tá kontrola kvality. To znamená, že všetci, čo robia, aj tá naša najväčšia konkurencia, má všetky tie postupy od neho. To znamená, že on vlastne určuje ten trend toho, ako sa to má robiť, lebo ja si sadnem k nemu a on vždy vymyslí čo nové, nejaký nový spôsob strihania, lebo tých spôsobov strihania aj na YouTube sa nájdete, ako sa ostrihať a dojdete k tomu istému záveru, ale cesta je iná. A on dokonca aj efektivitu rieši, napríklad, že ako držať ten strojček, ako držať tie nožnice, aby si ti neodišlo rameno, klby a tak ďalej v podstate. Takže máte nějaké jako směrnice, postupy, které jste schopni replikovat dál. Volajú to, že 10 barbera. Má to 3 strany, aj tam všetky ten postup. Ja som napríklad asi pred mesiacom som čítal to 10 prvýkrát v živote a tam bolo, že, a to som si neuvedomil, že má meniť britvu pred klientom. Aj keď ju mení vždy, má ju meniť pred klientom, aby on vizuálne videl, že tá britva je nová. Čo mňa by nenapadlo, aj, že veď, áno, dôverujem mu, že tú britvu zrejme vymenil, ale nevšimol som si, že vlastne, neuvedomil som si, že vždy to robia predo mnou, tak aby som to videl. Takže sú tam viacero nuansov. Napríklad, ako majú utierať po klientovi ten priestor, že má najprv utrieť stoličku, až potom umývadlo. Aby veci z umývadla neprešli na stoličku. Lebo umývadlo potom vydezinfikuje. Alebo oplachne. To tiež nenapadne, hej, že akože, že zoberiem obrúsok a prejdem umývadlo, aha, tu mám, prejdem stoličku. Nie, najprv prejdem stoličku a potom umývadlo. A to všetko on akože nastaví. Tak to je skvělý, že máte v týmu. Perfektná vec na tom je byť advokát a mať barbershopy je v to, že keď niekto ochorie, ja nemôžem ísť do roboty za nich. Ja neviem strihať, je mi to jedno. Když to v advokaci tam zastoupíš. Ano, tam je, že tu rolu vždy. Já jsem se právě chtěla zeptat, kam až sahá ta tvoje role, víš, právě v barbershopech a co si se už všechno naučil? Keďže prechádzam hezky to... sedět na křesle. Áno, užívať si to, ale keďže prechádzam nejakou rekonštrukciou identity, tak sa snažím nedostávať do tých rolí, do ktorých už by som nemal vstupovať, ale v barbershopoch ani nemôžem, lebo ja netuším, či mňa dobre ostrihali, hej, že môj benchmark je moja manželka alebo svokra. Buď jedna povie, že ťa ostrihali ako väzňa a druhý povie, že to si bol u ktorého z tých barberov. takže má to nejaký vplyv. A v advokácii je to úplne iné. V advokácii je klient najväčší nepriateľ. Lebo klient vždy bude viniť advokáta za úspech alebo neúspech. Zatiaľ čo, keď barber to urobí zle, tak to narastie alebo pôjde k inému barberovi. Ale nepodá voči tebe žalobu alebo nepodá nejakú sťažnosť na komoru a nebude ťa disciplinárne stíhať. Napríklad za to, že si ho neprišiel pozrieť raz za mesiac do väzby. To už sa ti stalo? No mne nie, ale mám kolegov, ktorí áno. Že neprišli raz do mesiaca do väzby a ten človek tam má dosť veľa času, takže si naštuduje, že advokát má chodiť aspoň raz do mesiaca za svojím klientom do väzby a podá na neho sťažnosť na komoru. Tak vieš, on nemá čo robiť na ten base. On je lepší advokát. No dobře, ale je lepší připravovat se jako na protistranu, než na svého advokáta. Jsou různé případy. Co tebe baví na advokaci? Teď už víme, co tě baví na barbershopech, evidentně. Ja som bol vždy konfliktný. Takto, že pred rekonštrukciou identity som bol konfliktný typ a spory. To znamená, že vlastne to nie je ani že vyjednávanie, lebo vo vyjednávaní chceš dosiahnuť nejaký ako keby, že možno aj kompromis. Tu nie, tu v podstate chceš nejakým spôsobom až dehonestovať tú protistranu, lebo čakáš, že autoritatívne niekto, nejaký súd rozhodne tak, že zbankrotuje ten človek alebo kdokoľvek, takže vlastne spory a väčšinou som bol ten, ktorý bol ten obranca. Že ak niekto veľký chcel toho menšieho ako keby, že pohltiť alebo nejakým spôsobom, tak ja som vždy ako hovoril, že ja nie som Boh, neviem vrátiť čas,
ale viem vám ho poskytnúť v nejakom režime, aby ste sa vy nastavili. To znamená, že ja vám poviem ten obranný múr, nejaké 2, 3, 4, 5, 10 rokov vydržím a vy dovtedy máte čas sa postaviť na nohy. Nie každý tú šancu využil. Zajímavá strategie. Lebo prečo by ľudia nemohli bankrotovať a firmy áno? Prečo by firma mohla zaniknúť? A je to v poriadku, že firma zanikne a nedlhuje nikomu a ľudia by mali dlhať do konca svojho života. Prečo by mali by exekúcii do konca života? Keď firmy vlastne zanikajú. Tak a tu advokáti môže poskytnúť dostatočne veľký čas, lebo už takto, klient nechodí za advokátom predstihu. On príde, keď je problém. Preto vždy všetkým hovorím, že dúfam, že ma nebudete potrebovať, lebo keď za mnou príjete, viem, že príjete s nejakým problémom. Takže rád sa stretnem na kave, ale nie pri problémoch. A málo ktorý uvedomilý klient príde v predstihu nastaviť si veci. Buď sa už naučil na nejaké vlastnej chybe a potom príde za advokátom a povie si, že tak tu nechcem zopakovať tú chybu, nastav mi to. Alebo príde vtedy už, keď to mlieko je rozliaté a vy už len môžete poskytnúť čas na to, aby ho vedel utrieť. Dá se možná asi ne úplně konkrétně zmínit třeba nějaký případ, který tě nejvíc bavil? Môžem to aj verejne povedať, lebo je to akože verejná vec. Ja som v podstate vystupujem z role advokáta. Už ma nebaví roky čakať na výsledky v súdnych procesoch a hlavne u nás bola súdna mapa. To znamená, že to nás poslali 10 rokov dozadu. Neviem to vysvetľovať v bytočnosti. Ale zastupoval som Slovenskú republiku v kauzách s rúškami COVID. To je proste situácia, ktorú nenapodobníš, nie sú takéto spory, lebo nikdy asi neriešiš to, že tak mi Číňania zablokovali proste dodávku rúšok, lebo tam vyhlásili nejaký akože zákaz na vývoz. Rúška mali byť chirurgické a sú nechirurgické, aby to vôbec prešlo cez tú colnú hranicu. India urobila zákaz. Proste taká kombinácia, že to nevymyslíš. A podarilo sa nám získať, že zastupovali sme správu štátnych hmotných rezerv, to je ten štátny aparát, ktorý vlastne toto zbiera a skupuje pre ostatné štátne aparáty, tak tam sme zastupovali kauzu nedodaných rúšok. A to sa bavíme o rúškach v hodnote 14 miliónov eur, alebo a takých počet kusov, že na to potrebovali Antonov, aby vôbec to donesli. A jak to dopadlo? No, jeden prípad sme vyhrali, druhý prípad je, tak povedať, sa nepojednáva ešte, lebo v podstate súdkyňa išla na matersku, potom druhý súdca, tretí súdca, takže ešte nebola ani prvé pojednávanie. Sú stejné. Ale jeden prípad sme vyhrali, ale vieš, firma nič nemá. Ja to tvrdím tak, áno, síce štát prerobil 3,6 milióna, ale ušetril 10, ktoré by museli inak doplatiť. Takže vlastne, áno, 3,6 milióna neuvidí, ale musia platiť ďalších 10 miliónov. Za rúška, ktoré už nemajú tú hodnotu, samozrejme. Takže toto sme vyhrali, to na kraji ešte uvidíme, že či kraj to potvrdí alebo nepotvrdí a toto bola najzaujímavejšia kauza po profesnej stránke. Lebo nezopakuješ asi to, že musíš zavolať Saudom, aby ti ponúkli nejaké lietadlo, ktorým by si to akože prepravili z tej Číny a keď to letí nad Nemeckom, tam Nemci si to lietadlo odklonia k sebe. Proste, že, a musíš diplomatickou líniou riešiť, typu, že ne, to sú rúška pre Slovensko, pustite nám to cez ten vzdušný koridor. Hezky. To už doufáme všichni, že sa to nebude opakovat. Alebo typu, že ty si štát a ty nemôžeš poslať nikoho s kufríkom pre továreň, aby sa postavil do radu, že to chce vykúpiť. Lebo tak to bolo, že normálne to v Číne prišli. Ten, kto bol prvý pri dverách s tým správnym kufríkom, tak ten zobral tie prvé rúška, ktoré tam boli. Tak to chápu, že takovýhle případ už asi něco těžko jako přebije. Doufáme, že už takové nebudou. Máš i nějaký zajímavý standardní biznesový případy, nebo na co vy nejvíc, nebo s čím se obracejí na vás nejvíc? My tým, že tie spory, že prečo zase tá advokácia, že ja som vždy chcel ako keby, že obhajovať. No len som chcel robiť trest. A potom som zistil, že trest nechcem robiť. Že nechcete chodiť do toho väzenia furt za tými klientmi. Každý měsíc. A dokonca častejšie. Ty nerad chodíš do vazby? Vieš čo, tá vazba není problém ten trávenie času s klientom, ale kým ty prídeš tomu klientovi, potrvá si tak 45 minút kontrol a potom sa s ním tam 15 minút, nebodaj Bože, niekto nahlási bombu. Lebo väčšinou tie väzby bývajú pri súdoch. Tak niekto má nejaké pojednávanie, nahlási bombu, tak musia celú akože budovu evakuovať, ale väznicu nie. Takže ty tam sedíš a čakáš. A čakáš. No. Bum. Čakáš, kedy ťa vypustia. Alebo ti stiahnu toho väzňa z obeda a on je nešťastný, lebo ty si nevedel, že má teraz obed. A potom ďalšiu stravu bude mať až. Wow. Co všechno sa dá napáchať. Alebo napríklad, že ti zoberú klienta v piatok, to znamená, že on si nič nenakúpil, lebo nákupný deň je v
vo štvrtok, takže ak mu nejaká manželka aspoň nepošle nejaké peniaze a on sa neurobí nejakých kamarátov, tak do štvrtka si nič nekúpi. Ani toaletný papier, takže... Ještě, že vůbec nevím, jak to ve vězení chodí, tohle sní fakt dramaticky. Nie je to sranda. A potom si povieš, že aha, tak ja mám vo svojich rukách ten jeho život. Teraz tam trávi, teraz je vo väzbe, hej, že akože, že to je len akože dočasné. Ale mohol by tam byť 5, 10, 15, že ak podľa toho, ako to pokazíš, že asi to nechceš robiť. Aha, OK, takže tam ne. A to, co tam dělá? Tam zodpovednosti. Akože ja som s tým prestal. Rozumím, tak to si přestal. Ale a súdne spory, kde vlastne môžeš najviac prehrať peniaze, alebo nejaký ekvivalent v peniazoch, tak to je niečo iné. Tam proste nie sú emócie, nie je tam tá miera, vieš, že prehráš štátu alebo 20 miliónov eur. No tak OK. Prehráš niekomu 20 miliónov eur. OK, to sa stáva. Ale 10 rokov života? Trochu jinak. Není občas jako těch 20 milionů eur právě převedený na nějaký roky, za který tě zavřou? Vieš čo, ja som si najprv myslel, že je to ako keby, že je väčšia miera zodpovednosti, keď robíš väčšiu kauzu. Ne. Pristúpeš nie takisto. Či robíš 10 tisícovú alebo 10 miliónovú kauzu, furt pristúpeš tomu takisto. Furt je to 50/50, lebo predvidateľnosť práva v Čechách a na Slovensku je 50/50, čaká trošku viac. Takže furt je to len vabank. A kasino má väčšiu pravdepodobnosť výher. A na to máte ty školy. A na to máš toho človeka, toho advokáta, ktorý ti povie, a ja to hovorím klientom, že pozri sa, ty to nevydržíš, ty po 2 rokoch prídeš a povieš si unavený a ja ti poviem nie, ty ma platíš, aby si nebol unavený. Ty sa o to nestaraj, ja to dokončím. Hej? A väčšinou 99% klientov príde a povie po niekoľkých rokoch, že poďme sa dohodnúť na tom, čo ste navrhovali na začiatku. Ja taký, že tak ste potrebovali 5 rokov na to, aby sme sa dohodli. A on sa dohodneme na tom, čo sme si hovorili prvý mesiac. Potřebuji dozrát. Áno, presne tak. Přesně tak. Jaký jsou vlastně tvoje plány? Protože já tam vnímám velkou energii, jak u barbershopu, tak ale i u té advokacie. Tak něco upřednostníš, vybalancuješ, nebo jak to bude? Keďže ešte stále studujem na Essential College, takže a tam dostávam domáce úlohy, tak v rámci advokácie som už na pozícii COO, to je akože výkonný riaditeľ, našiel výkonnú riaditeľku. Takže som nahradený. Len problém advokácie je v to, že chodíte za tým človekom. To si nikto asi neprekonal, tú dôveru, tak ako s barberom. Že chodíte za tým svojím barberom, a ja som sa bol osrieť u iného, ale ja rád chodím tej svojej barberke. Napriek tomu, že máme 40 barberov, ktorých by som mohol osloviť, tak každý má trošku inú metodiku, trošku iný postup, rukopis presne tak. Oni sú umelci. Tak si aj vyberáte tú osobu. Tak ja som si teraz nahradil seba v COO, akože v výkonnej funkcii v advokácii a chcem to isté urobiť v barbershopoch, aby som sa mohol venovať expanzii. Že tomu akože vizionárstvu. OK. A preto tá noc. A ta expanze bude vypadat jak? No, nebo jak už vypadá a jak bude vypadat? Že máme v podstate asi v skupine najviac barberov na celom Slovensku. Že áno, keď to rozdielime, máme dve siete. Jedna viac také, že pre nákupné centra, jedna je viac pre kamenné prevádzky. Ale keď to zoberieme, máme asi najväčší počet barberov alokovaných v Bratislave a v Košiciach. A to je kolik? No, asi do 35. No sa to tak mení v závislosti od toho, ale na 35 barberov je dosť na jednu sieť, ako keby. No a v Košiciach sme urobili novú prevádzku v Auparku, to je nákupné centrum. A tam máme ako keby, že teraz potrebujeme tam ľudí, ja neviem ich zohnať. No a chceme tú Prahu a Brno odštartovať, ale s iným konceptom. Už sa to bude volať pod iným ako keby brandom. A k tomu nám aj Štepan ako pomáhal. Lebo tu potrebujeme vyčnievať. Inak ako lebo aj teraz som napríklad išiel v meste a videl som tam, bol tam, že Barberland sa to volalo, barbershop. Takže je tu veľká konkurencia a my sa potrebujeme odčleniť. A odčleníme sa práve tým dizajnom, práve tým prístupom, to technikou strihania a to všetko tvorí nejaké know-how, ktoré sa dá reprodukovať, len to toho trvá. Postaviť jeden barbershop v nákupnom centre trvá 9 mesiacov. Od projektu, od všetkého. Jednání a tak. Ako najľahšia časť je, že postaviť barbershop, ako čo sa týka, že materiálu, že nábytkovo a tak ďalej, že to trvá mesiac, 2 mesiace, ale čo predtým predchádza a čo potom, tak to našej architekte sa dieťa narodilo medzi tým. OK. Ale sme sa na to barbershop. Tak to jsou barbershopy a advokacie bude mít i nějaký vývoj. No, vývoj má teraz,
lebo my sme sa posunuli z 3-členného tímu na 8-9 členný tím a teraz máme dokonca nové priestory, novej budove. V Bratislave. Áno, presne tak, v Bratislave, v Budhause. Teraz máme momentálne kapacitu až na 12 členný tím, nerátam mňa a môjho spoločníka, ale keby som ich rátal, tak dokopy 14 členný tím, čo už je dosť. Len problém v advokácii je to, že v každom štáte je iný právny poriadok, čiže to nevieš replikovať. Ty reálne barbershopy môžeš postaviť kdekoľvek. V Číne, v Ázii, v Afrike. Furt sa ľudia strihajú. A nepotrebuješ tam poznať ten právny poriadok. Ale v advokácii sa nedá tak škalovať. V advokácii proste, poprvé musíš, je to regulované, musíš byť v komore a tak ďalej. A po druhé musíš poznať právny poriadok. Áno, my Češi a Slováci si rozumieme. No ale vieš, do Nemecka je to úplne iné. Hej? Nemali občiansky zákonník taký, jak dovtedy mali my spoločný z roku 1900. Hej, alebo obchodný zákonník a tak ďalej. Že Nemecko, už Maďarsko je úplne iné. Takže je to ťažšie. A barbershopy vieš robiť kdekoľvek. OK. Takže advokácia zostáva na Slovensku. Zostáva možno, takto. Tá advokácia sprevádza tie barbershopy v tom, že každý podnik potrebuje právne služby. Ak budeme potrebovať a budeme vidieť, že tá kapacita je už dostatočne naplnená, tak robíme aj v Čechách. Akože není problém byť advokátom, euroadvokátom v Čechách, čo je v poriadku, a jazyk hlavne a právne predpisy sú podobné, ale neviem si to predstaviť v Rakúsku, hej, bez znalosti jazyka. V Maďarsku už vôbec. A pritom Maďarsko je ďalší trh, na ktorý by sme chceli ísť. Bulharsko, áno, lebo poznám bulharštinu a tak ďalej, ale tam si tiež neviem predstaviť byť advokátom v bulharskom jazyku. Jasně. A co se týče barbershopu, budete se šířit vlastními silami a nebo třeba formou franchisových poboček? Ja tomu napísam, že hybridný franchising, nazývam franchising, hybridný v tom, že my vždy chceme mať podiel v tej prevádzke. Že ono, celá cesta toho barbera na úrovni až master barbera je v tom, že sa stane ako keby spoločníkom. Ale na to, aby sa stal spoločníkom, nestačí vedieť strihať. Lebo každý barber túži, ako každý koncipient, každý právnik, túži mať vlastnú advokátsku kanceláriu. OK. Keď sa stanem advokátom, som SZČO v podstate a som ako keby taký, že samostatný podnik. A nemusím nikoho zamestnávať a sám dokážem fungovať. Sám zastupovať a tak ďalej. Môžeme nejaký koncipient. Barber? Áno, môže sám strihať na jednom kresle. Ale ako náhle začne zamestnávať iných ľudí, musí vyriešiť upratovanie, uteraky, tovary, energie, priestor a tak ďalej. Už sa stáva podnikateľom. A ktorý barber je reálne podnikateľom? Bez toho, aby prešiel nejaký management, nejaký leadership a neviem, čo všetko možné, akože to v advokácii máš na tie predpoklady. Nemáš tie predpoklady, neprežiješ. V barbershope nemáš tie predpoklady, sám strihaš na kresle, je to vybavené. Takže je to jednoduchšie. Takže za 10 let bude kolik barbershopu? Je tam nejaká vize? No, moja vízia je do 20 rokov, lebo to trvá nám 9 mesiacov postaviť jeden, do 20 rokov mať od 1500 do 2000 barberov. Nie barbershopu, a barberov. Lebo v jednom barbershope môže byť tak aj 12, hej, keď máš 6 kresiel, takže barbershopov asi 100. 100 po 10, keď to dátame, tak je to 1000. Po celé Európe. No, ne úplne v tých krajinách. Zaujímavé je to, že v niektorých krajinách je to tak saturované, že napríklad chlapi sa chodia každý druhý, tretí deň oholiť u barbera. Ale za 10-15 minút za 6 eur, čo není akože to, čo my chceme. Naša služba je nadštandard. Takže nie všetky trhy. Česko, Bulharsko, Maďarsko, tak okolité krajiny zatiaľ. Jasne. Možno Srbsko, keď už sa trend dostane tam. Hele, protože nás tlačí čas, ale já jako si neodpustím se zeptat trošku se tvýho soukromí, protože vím, že máš rodinu, teď do toho advokacie, do toho barbershopy, spoustu energie a tak dále. Současně vím, že jsi vášnivý čtenář, že většině přicházíš z podněty, co si četla a tak dále. Tak jedna otázka, co zrovna teda teď ti leží na nočním stolku nebo kdekoliv, kde čteš? Teda si ma zaskočila, lebo ja mám strašnú zlú pamäť na mena názvov, akože kníh, ale čítam knihu od Marcely, čo mi dala a je to o, tak povediac, mindsete. Neviem názov, nespomínam na ten názov, ale je to o tom, ako máš uvažovať a byť v prítomnosti. A čo je veľmi zložité byť v prítomnosti.
A ta otázka nad tím je ještě, jestli vlastně a jak ti zbývá nějaký čas na hobby, koníčky, soukromí. V tomto nie som dobrý vzor. Dohromady. V tomto nie som dobrý vzor kvôli tomu, že to robím po nociach. Niečo musíte šidiť. Proste, ja mám rád to slovo české, že šidiť. To znamená, že niečo šidím, buď šidím spánek, buď šidím rodinu, buď šidím biznis. Niečo musím v nejakom momente šidiť, proste, aby som sa mohol venovať niečomu inému. To znamená, že môj deň reálne ako pracovný má možno od 12 do 14 hodín, ale práve kvôli tomu, že najefektívnejší som v noci, keď všetko spí. Takže šidíš spánek. Áno, ale som zistil, že mám určitú mieru, do ktorej už nemôžem ísť. Že je limit, hej, že pod 5 hodín denne to už je. Už je to veľmi zle. Kolik chodíš spát? Od 2. o 3. ráno. Wow. Nie je problém, že keď ideš spať. Problém, že keď vstávaš. Že keď vstávaš s malým dieťaťom do školky, tak musíš aspoň o 2. ísť spať, aby si o 8. mohla alebo o 7. byť hore. Já si neodpustím úplně poslední otázku, protože jedeš v rychlém rytmu, buduješ vlastně 2 firmy s velkýma ambicema. Přesto působíš naprosto jako vyrovnaným, klidným, pohodovým dojmem. Disciplína. A myslím si, že to nejenom dojem. Disciplína. Proste to je najťažšia vec. Že udržať disciplínu. V tom ten režim si nechať nejakým spôsobom narušiť. Napríklad nemám rád dovolenky. Ako mám rád dovolenku, ale nemám rád to, že ma to vyhodí z tej disciplíny. Takže teraz som sa akorát vrátil z dovolenky, takže zase musím nastúpiť do toho režimu. Moja dovolenka stále pokračuje. Toto je vlastne prvá dovolenka, Praha. Ale disciplína iná možnosť není proste. Bez tej disciplíny, aj keď je skľúčujúca, ťažším spôsobom obmedzuje, tak veľmi veľa nabaluje pozitívneho. Malých krokov. Kdy jsi to dokázal tohle? Nebo na základě čeho? Musel som si prežiť viacerými krízami. Úspech je nesprávny učiteľ. Neúspech ťa najviac naučí, takže ja som mal osobnostnú krízu, firemnú krízu, všetky krízy, ktoré sa dajú nazvať. Katalóg krízy. Áno, presne. Katalóg krízy a práve podstatné to, že ich dokážeš prekonať, dostaneš nejaké nové schopnosti, nový skillset k tomu, preto Essential College, preto expertný board, hej. Takže to všetko je také ako keby, že update. Hezky. Krásne. A cieľ je do 40. Že toto tempo udržať do 40 iba. A pak? Môj cieľ je mať 2-dňový pracovný týždeň a 5-dňový víkend, ale on si čo budeš robiť 5 dní? No nie je to 5-dňový víkend, je to, že pondelok, utorok práca, pondelok advokácia, utorok barbershopy, iba v tých 2 dňoch byť dostupný predtým, streda pre rodinu, štvrtok pre mňa, piatok mastermind to nazývam, ale to je ako keby, že niečo, čo chcem budovať ďalej a sobota, nedeľa klasický víkend. Prostě a v tomto musí být disciplína. Gevorg má disciplínu a řád. Řekněme si to na rovinu. Ja to píšem, mám prostě diár, to všetko značím, na konci mesiaca vidím, ako zle som na tom, že výkonnosť tak 65% toho tej disciplíny, ktorá mala byť, ale keď sa to nevyznačí na dennodennej báze, tak sa to nedá urobiť. Dala jsi už do kalendáře, teda Gevorgovi, že jako jedině ve čtvrtek máme svůj slot. Samozřejmě. Ono, keď poviete, že 2-dňový pracovný týždeň a 5-dňový víkend, tak všetci si predstavujú zábavu. No to zábava tam není. Ta zábava je len ten možno štvrtok. Musíš si naplánovat. No. Nezapomeň na ní, prosím tě. A tu šidím. Fakt? Vidíš? No to je tak, že tu najviac, vieš, také, tak vynechám čas pre seba, venujem tomu niečo inému. A prosím tě, tak poslední otázka. A když by na tu zábavu byl čas, co to je? Momentálne jazdím motokary. Wow. Áno, som starý na to. To nikto neřekl. Ne, fakt tam mladiasi ma úplne rozbijajú, tam aj 10 sekundy je rozdiel. Na svoj vek som rýchly, ale mladšia generácia je rýchla. Dělá ti to radost? Jo, to je no tak pecka. To je to pořád. A hlavne teraz si to môžem dovoliť. Poprvé, motošport je veľmi drahý. Hele, teď držíme palce. Děkujem. Děkujeme za tvoji energii, děkujeme za spoustu fakt reálných návodů, jak fungovat, jak se zlepšovat, jak růst a držíme palce, jak to všechno vyjde. Já děkujem za díky mastermind. Pro mě to je dovolenka. Tak to děkujeme. Díky. Děkujem. Vážení posluchači, pokud vás Gevorgův příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte náš podcast, sociální sítě nebo webové stránky. Mějte se krásně a těšíme se příště na viděnou nebo naslyšenou.